Tak Ďoďovi som dal trochu voľno, lebo potreboval si dačo vybaviť. Tak a toto, nech sa páči, Viktor. Wow. Wow, čo? A je tam aj kvapka jogurtiku. Banánové mlieko? Aha. To ti ako napadlo? No jak. Však si to furt pila, keď sme boli zeci. Ty si to pamätáš? No ešte ako. Raz som ti tam dal na mesto mlika cmar. Takže to si bol ty. Mhm. To som si aj mohla myslieť. Vieš, ako mi bolo celý deň z neho zle? Ale to ma Ďoďo nahovoril. Hej, prisahám. Že ale dobre, teraz tam nemáš cmár, ale máš tam najlepšiu smotanku pre Viktora a pre malého Ramba. Nie, nebude sa volať Rambo. Nie? Nie, ani Drahoš, ani Jerguš. No, ty, ja len dúfam, že tu zaždakde nešmirujú. No, tak to dúfam. Ale ja si myslím, že potom, ako sme im spolu vyčistili žalúdok, tak si to dvakrát rozmyslia. Spolu, no. Počuješ? Spolu. To tak krásne s nami dvoma znie, nie? Ty počuj, a prečo nám to trvalo tak dlho? Čo sa pýtaš ty mňa? No, že galove, ty si mi zatajila, že si tehotná so mnou. Mhm. Ale na začiatku si si to myslel, nie? A potom si hneď zdrhol za hranice. No dobre, na začiatku som tak kuštičko puštil do gači, ale ja som si to potom hnedka rozmyslel, lebo Miki, sa mi s tebou snívalo. Čo sa ti snívalo? Tak o našom synovi. No ale bola si aj ty v tom sne, no jasné. No slúchaj, ty si mala ale že také prsia, normálne dzíne, čo dzíne, také melón, také grapefruity. Dobre, ale nie, ale čo, môžem ja za to, že sa mi s tebou snívalo? Ale ja som vtedy konečne pochopil, vieš, pochopil som, že vôbec není zlé byť mužom a otcom. Áno? Áno. Boli prsia? Ale nie, boli synovi. Čekaj, ale prsia budeš mať, nie, aj potom, keď budeš dávať mličko malom. Okay. Čo, budeš, ne? Ty si fakt somár, vieš? Som. Ale ja sa veľmi teším na malého. Ver mi. Verím. Viki, a mohol by som byť aj pri pôrode? Počkaj, to fakt? Však fakt, ja musím byť pri tom, keď budeš rodiť. Znáš, ja chcem tomu doktorovi pomáhať, keď budeš teda vyberať. Nie, Sergej. Nebudeš doktorovi pomáhať. Nie? Nie. Ale budem rada, ak budeš niekde blízko. Dobre. Tak, na malého Sergeja. Nie, na malého Sergeja. Nebude sa volať Sergej. Nie? Nie. To fakt nie? Nie. Ani teraz? Ani teraz.